Ešte opravím, že som študentom špeciálnej pedagogiky a je taký paradox na Slovensku, musím povedať, že osoby alebo ľudia z poruchou autistického spektra nie sú prijímané na pedagogické fakulty, takže som taká výnimka. Trošku som obišla zákon, musím povedať, som im potom oznámila až po príjimačkách, že som teda Asperger a dovolila som si dať štatút študenta so špecifickými potrebami, ale prešlo, nevyhodili ma zatiaľ, takže je to dobré. Môžete dať ten úvod ešte na začiatok? Mojou témou je vlastne rozvoj sociálnych a komunikačných zručností u detí z poruchou autistického spektra s rešpektovaním individuály dieťaťa. Už samotný názov vlastne hovorí o tom, že schválne som tam dala rozvoj, nie nácvik, lebo mi to ten nácvik, stretávame sa s týmto slovom dosť často v rámci vedenia detí z poruchou autistického spektra. A nácvik mi fúr evokuje cvičenie psa. Ja si nemôžem pomôcť, tak vždy sa vlastne orientujem týmto smerom, že sa vlastne rešpektuje tá individualita toho dieťaťa a teda to dieťa rozvíjam. Rozvíjam ich na tej ich vlastnej ceste, ktorá je potrebná, aby boli samostatní vlastne v živote neskôr. Môžem? Mi tam pleští to svetlo, ja nevidím. Je to strašne zlé. Ja som sa už otáčala, hoci ako rovno mi tento... Tak neviem. Sa ospravedlňujem, ale to svetlo je fakt strašné. Toto je také menej, tak dáko som mala taký dobrý uhol, som si našla. Tu som si... Budeme sa tak, alebo rozprávať, alebo by som sa aj mohla spýtať teda vás, že či by teda rozvíjanie zručností malo vyzerať takto. Či je vlastne potreba vyvíjania nejakého nátlaku na tie deti, alebo ako by ste sa cítili napríklad vy, keby vás niekto celý deň upozorňoval napríklad na to, že správaj sa inak, nerob toto. Vlastne hovorím o tom, že sa nerešpektuje tá autistická osobnosť, to autistické ja toho dieťaťa. Vždy je za tým dieťaťom vlastne postavený dospelý človek, ktorý vlastne to dieťa riadi bez ohľadu na to, že by boli rešpektované, počas výnimka, že by boli vlastne rešpektované jeho tie nejaké individuálne potreby toho dieťaťa. Môžeš? Toto som si dala, takýto dáž, ktorý padá na tú hlavu. A to si prečítam, lebo dieťa z poruchou autistického spektra sa môže cítiť aj takto. Ten dáž vlastne znázorňuje neustále upozorňovanie, napomínanie na jeho správanie zo strany dospelých, ale otázkou je, či je to naozaj potrebné. Rozvíjať komunikačnú, ale aj sociálnu zručnosť je potrebné, ale s dodržiavaním istých zásad, teda, že sa budú rešpektovať individuálne potreby dieťaťa. S tou komunikačnou schopnosťou, teda sa budeme orientovať ako taký prvý bod, môžeš mi prehodiť, bude vlastne reč. Nemáme to prehodené? Niečo predtým? Dobre, daj mi to tam, kde to bolo, neviem. Daj takto. Ešte môžete teraz posunúť jedno? Pardon. Vlastne tá komunikácia u detí s poruchou autistického spektra je rôzna. Sú vlastne deti, ktoré začínajú komunikovať skôr, ich porozumenie je dobré, ale máme aj deti, u ktorých reč nabieha neskôr alebo vôbec. V rámci diagnostiky na Slovensku sa kedysi vlastne rozlišovalo, že či dieťa bude mať diagnostikovaný Aspergerov syndrom alebo vysokofunkčný autizmus na základe rozvoja vlastne reči u týchto detí. Poslednú dobu sa stretávame s takým zaujímavým javom u nás a to, že sa vôbec neprihliada na reč. U nás začínajú pribúdať aj deti s diagnostikovaným Aspergerovým syndrómom, aj keď je tam dosť výrazne narušená komunikačná schopnosť. Už to nie je takéto diagnostické kritérium, ktoré bolo vlastne takým tým kľúčovým v rámci rozdielu vlastne detí alebo osôb s poruchou autistického spektra, ktoré sa rozlišovalo medzi vlastne detským autizmom a Aspergerovým syndrómom.
Čo sa týka rozvoja tých komunikácií alebo tých komunikačných zručností u detí, tam sa vlastne začíname tým rozvojom tej reči. A tu nastanú také zaujímavé situácie, ktoré sa budem snažiť nejakým spôsobom objasniť, nie len na základe toho, že som rodič a máme dieťa z poruchou autistického spektra, ale aj z pohľadu, že vlastne pracujem s deťmi aj dospelými z poruchou autistického spektra. A keď sa zoberieme, vlastne tie už také malé mimina alebo tie bábetka komunikujú vlastne s rodičom plačom. A ten rodič nejako intuitívne vie vycítiť, čo to dieťa... Tak ja budem rozprávať bez mňa, bude počuť asi aj bez toho. Skúsme to takto. Ja to neudržím. Teraz ma vyrušili, zase zabudla, čo som hovorila. Ja jasne už viem. To dieťa vlastne komunikuje s tým rodičom vlastne s plačom a ten rodič nejako vie vlastne rozlíšiť, či to dieťa, čo si vlastne pýta, snaží sa uspokojiť nejakým spôsobom tie jeho potreby. Rodič sa vlastne dieťaťu prihovára a to sú také tie prvé počiatky komunikácie s rodičom. Sú vlastne dané nejaké tabulky, ako by sa mala tá reč vyvíjať podľa veku, ale niekedy sa môže práve to stať, že tie veci v podstate nejdú tak, ako majú. Tu platí jedna vec, ja nevravím, že je to tak vždy, ale keď rodič vlastne zistí, že to dieťa nejakým spôsobom taká obľúba býva, že všetko musí ísť podľa napríklad susedovho. To nie je vo všetkom super, na 100% a to moje dieťa musí byť také isté. Podľa mňa je to taká trošku nejaká skreslená predstava, lebo každé to dieťa je vlastne výnimočné svojím spôsobom. A je jedno, či je autistické alebo neurotypické to dieťa, ale tak rodič začne vlastne pátrať. To je OK, že sa snaží vyhľadať nejakých odborníkov, ktorí by ho nejakým spôsobom naviedli, snažili sa pomôcť, ale tu sa stretávame s takou vecou a to sa mi už potvrdilo veľakrát. Nadviažem na ten rozvoj tých komunikačných zručností. Ten rodič, keď je to mimino alebo to bábätko, alebo má rok aj pol, 2, nemusí vôbec komunikovať ešte, ale ten rodič sa s ním v podstate doma rozpráva. Číta mu rozprávky, číta mu rôzne riekanky, básničky a teraz nastáva taký ten paradox, ktorý sa niekedy, nevravím, že u všetkých, môže nastať, a to ten, ako keby sa ten mozog tomu rodičovi otočil, keď tam ten odborník, teda či to už logopéd, psychológ alebo nejaké poradenské zariadenie, vlastne napíše podozrenie na nejakú diagnózu. To je jedno, či to je porucha autistického spektra, alebo je to NKS. Ten rodič v podstate ako keby stratil takú tú svoju prirodzenú schopnosť pomoci tomu dieťaťu. A môže? Ja to nevlášam, ja mám na ruky polia, vieš, aj nohy. Hej, díky. Potrebujem asistenciu, výborne. Môžem? Hej, ale my sa posúvame, vieš, za chvíľku padneme z podia. Presný návod vlastne na rozvoj reči alebo tej samostatnej komunikácii ani nie je, lebo to každé dieťa je vlastne výnimočné, ale tu platí jedna zásada, že menej je niekedy viac. Ja som vlastne hovorila o tom, že ten rodič, keď začne pátrať a je tam napríklad podozrenie na poruchu autistického spektra, tak práve sa stane to, že ten rodič si hodí do Google. Prvé, čo ho napadne, tak je internet. Môžeme takto, poďme sem. No. Ešte vás superka prerušia, aby som bola. Ty tady spadneš, prosím ťa. Už mi je to jedno, už mi nepomôže nič v mojom prípade. Prvé, čo rodič vlastne spraví, tak si to hodí do Google a začne riešiť terapie, ktoré to dieťa vlastne potrebuje. A rôzne diety, ja nebudem vraviť, ale napríklad savo sa neodporúča. Dobre, v tomto prípade to nepomáha, ale začne riešiť, že akú terapiu to dieťa potrebuje. A tých terapií nájde milión.
a on to dieťa začne ťahať, vyslovene ťahať od jedného odborníka k druhému odborníkovi, tretiemu. A preto hovorím o tom, že menej je niekedy viac. Podľa mňa u malých detí stačí napríklad jeden odborník, napríklad je to logopéd alebo nejaký špeciálny pedagóg, ktorý by sa, ja nevravím, že to dieťa netreba nejako terapeuticky viesť, ale ktorý sa zamerá práve na to, že to dieťaťom bude viesť tú terapiu formou hry. Aby to dieťa nemalo pocit, že je na neho vyvíjaný nejaký nátlak. A ja poviem, prečo hovorím o tom nátlaku. Za chvíľočku sa k tomu dostanem. Ja ešte vydržím stáť. Vydržím. Aha, keď nepadnem. A to mám, vieš, potom to nevidím zase toto. Tam vlastne stačí v podstate, tam ide vlastne o to, že v rámci toho terapeutického vedenia by sme sa mali tým dieťaťom vlastne orientovať na tú hru, aby to bolo vlastne takou zábavnou formou, aby sa nepotláčalo to jeho autistické ja, tá jeho autistická osobnosť. Nebudem menovať, ale prišlo mi to vhodné práve v tejto téme spomenúť, lebo sú druhy terapií, ktoré ja neviem, či to majú alebo cieľene, oni sa nesústredia, aj keď majú napísané, že rozvoj komunikačných a sociálnych zručností, ale oni sa práve snažia najprv riešiť, že potlačia také tie prejavy toho dieťaťa, ktoré má. A to sú napríklad nejaké stereotypné pohyby toho dieťaťa, aby dieťa napríklad neskákalo alebo nemávalo rukami, alebo sa stretávame aj s tým, že on sa vôbec ten terapeut nesústredí na to, aby vlastne rozvíjalo reč nejakou prirodzenou formou, napríklad nejaká kartička, alebo nejaký obrázok, alebo vizuálne, ale on ide prvé riešiť, že to dieťa nemá očný kontakt. A začne riešiť to, že najprv s ním bude trénovať a zvyšovať mu interval, že aby sa to dieťa pozeralo na neho. A ja osobne neznášam sa pozerať niekomu do očí, a to nie je z toho dôvodu, že by mi ten druhý človek akože vadil, ale lepšie sa mi sústrediť, keď sa na toho človeka nepozerám. Ale už som sa naučila sem tam kamuflovať, hlavne na prednáškach sa mi pozerať, že sa mám pozerať na nich, no ale to ani neriešim, až nepochopím na špeciálnej pedagogike, že som autista, ale to o ničom inom. Ale práve preto hovorím, že niekedy je aj dobre zvážiť to, že akú terapiu si pre to dieťa bude rodič vyberať. Narážam práve na jeden druh takej terapie, som toto nechcela tu nejakým spôsobom rozmazávať, lebo ľudia sú rôzni a ja nikomu nezakazujem napríklad, aby niektoré druhy terapii napríklad nevyskúšali, ale ja to poviem, ja som zásadne proti abaterapii, preto hovorím o tých rôznych druhoch nejakých tohto nácviku, kde ich vyslovene cvičia podľa mňa. A preto som si dala aj rozvíjanie a nie nácvik tých komunikačných a nejakých sociálnych takých tých zručností toho dieťaťa. A keď hovorím o tej AB, ja to tu spomeniem, ja neviem, ako máte vy v Čechách, ale u nás je taký nejaký rozmach práve tohto druhu terapii. A čo ma hnevá práve u nás na katedre špeciálnej pedagogiky, sa nám neponúkajú iné možnosti terapie alebo terapeutických vedení detí s poruchou autistického spektra, len ABA terapia. Ako ja si už vyberám prednášky tak, aby som sa tomu vyhla radšej, lebo ja tam nemôžem jednoducho ísť a to neviem rozdýchať. Mne sa to akože osobne sa ma to dotýka a ja keď si predstavím tie deti, ktorými pracujem, ja mám skúsenosť aj s deťmi z poruchou autistického spektra, aj s mentálnym znevýhodnením a vždy som sa vlastne orientovala práve na to, čo to dieťa potrebuje, na to jeho individuálnu potrebu, ako ono má. Môžem ťa poprosiť na druhú stranu? Ja práve preto hovorím o tých individuálnych, lebo mne sa napríklad, akože môže to vyzerať, že sa takto nedá pracovať, ale ja práve využívam aj to, že mne je úplne jedno. Ja keď som aj s nejakým dieťaťom, to jedno, či robím s ním a môžem mať aj ťažšiu formu autizmu, ja využívam, mne je úplne jedno, keď robím nejaký pracovný list, že mi dieťa napríklad behá okolo stola. Ono si pobehá, potom si sadne a mne to vôbec neprekáža a ja v tom nevidím vôbec problém, že prečo by som mala ja to dieťa brzdiť, lebo mám odskúšané aj doma. Moje dieťa má Aspergerov syndrom a ADHD. A mám odskúšané aj z domáceho prostredia. Jasné, že každé to dieťa je iné, že tam sa toleruje to, že napríklad to dieťa je introvertnejšie alebo extrovertnejšie,
alebo má nejakú inú tú potrebu, ale mám odskúšané, a teda nie len u nás z domu, ale aj z práce, že tie deti, ktoré majú takú tú potrebu nejakým spôsobom behať, neznamená, že oni nevnímajú a nepočujú. Oni dokážu, a práve ten pohyb niekedy, by som povedala, že pomáha práve tomu, že si dokážu niektoré veci lepšie zapamätať a zafixovať. Aj toto mám takú osobnú skúsenosť, sme mali prednášku, že ADHD na vysokej škole a ja už som bola z toho na nervy tam, lebo už som si klepkala nohou, hrala som sa so šňurkou a vyučujúca sa na mňa pozerala, ako ja sa na ňu pozerám, že oni vedia, že mám aj okrem Aspergera aj ADHD a kadečo iné, ako je už vravím, že by som normálne potrebovala stať a pobehať si po tej triede, len stará ťava, ako bude tam pobehovať. Už som to nemohla vydržať sedieť jednoducho, takže sa tak snažím nejako to tlmiť. A preto, tak ako veci ja vnímam, ako ja ich prežívam, ako sa cíti napríklad frustrovanie a znechutenie z niektorých vecí, tak sa snažím práve využívať v práci s deťmi to, aby im nebolo nejakým spôsobom ublížené. A preto vravím, že mne je úplne jedno, keď tam bude ležať na zemi a bude vyzerať, že spí, tak ja si myslím, že on nespí, on ma vníma. A mám to odskúšané a preto vravím, že viem to napríklad, moje dieťa má mimoriadne intelektové nadanie a mám skúsenosť s deťmi s mentálnym znevýhodnením. A niekto mi povie, napríklad som bola teda posledný na praxi, a že ju mám nechať sedieť. Hej, taký príklad vám poviem, že má robiť teraz pracovný list a teraz rozmýšľam, že čo mi to tam dali, pracovných listov, pozerám jeden list, druhý, tretí, však tam bolo, hádam, 10-15 listov, reku, to dieťa má sedieť celý čas. No reku, teda akože toto nie, ja som bola z toho, reku, kde ma pre Boha poslali, som začala rýchlo rozmýšľať. A oni mi povedali, že ho mám jednoducho donútiť sedieť, lebo že ona pobehuje popri. Reku, kašlem na nich, nech si hovoria, čo chcú. Ale chodila ma nenápadne riaditeľka kontrolovať, som zistila, že spoza rohu ma sledovala, že čo robím. Nechala ma tam samú. A práve sa mi toto osvedčilo, toto dievčatko má taký stredný stupeň mentálneho znevýhodnenia, to boli také jednoduché nejaké pracovné listy. A ona je dosť taká hyperaktívna, ona jednoducho ten pohyb potrebuje. Ona si mi pobehala po triede 3-4 kolečka, sadla si a robila. A preto ja to dieťa niekdy vlastne v tom rozvoji vlastne nemám potrebu nejakým spôsobom brzdiť tým, že sa budem sústrediť na nepodstatné veci. Pre mňa je to nepodstatné, aby som ja riešila, že sa na mňa dieťa pozerá, alebo či sedí rovno, však nie sme vonom, neviem, či je v base, aby tam sedela bez pohybu, alebo ja neviem. Takže ten môj pohľad, akože tej neurotypickej spoločnosti, to asi prídu niektoré veci asi veľmi divné, keď ja takto fungujem aj v praxi, keď s nimi pracujem, a potom ma chodili tak nenápadne sledovať, že ako ja riešim. A toto je tá druhá vec, čo sa týka tej komunikácie, oni strašne veľa rozprávajú všetci. Ja som z nich normálne, že chorá. Reku, príde tam a vysvetľuje autistickému dieťaťu obšírne, že čo vlastne má robiť. Však ja som si nepamätala, čo povedala prvé a čo posledné, samozrejme. Ja som prišla, ona mi vraví, však pôjdete s deťmi von. A reku, však dobre, však pôjdem. Nie, zobrala som si jedného, druhého maličkého, to boli také 5-ročné deti. To bola taká super skúsenosť, musím povedať. A že čo teraz, reku, ideme ich obliekať, a sú problémy, mi hovoria. A reku, však aké problémy môžu byť s 5-ročným dieťaťom? Nie. Však zobrala som jedného, druhého, vrajím, sadni, sedia. Reku, fajn, dobre, tam ma sledovala, že čo robím. Reku, topánka, jedna noha, druhá noha, 3 sekundy dieťa obuté. A reku, tá pozerá po mne, čo ja tam robím. A reku, však, ale čo tam mu budem vysvetľovať, však sa ma obuď, len nie. Tak zapol, reku, zapni, obutý. 3 minúty, prišla tá cvičná vychovateľka, ne, čo tam bola, reku, prišla za mnou, že ako to vlastne funguje. A reku, rájom, však obutý, oblečený, nie, čo treba, že čiapku nemá. Hovorím, čiapka, išiel do skrinky, zobral, reku, fajn, všetko v poriadku. Všetci nachystaní, moji nachystaní, ich ešte nie. Tak ja sledujem, čo tam oni akože robia. A mu tam vysvetľovali takému dospelému jednému, že zober si nohavice, zober si topánky. Toľko inštrukcií mu tam dali. Reku, čo táto robí, idem, či idem poobliekať a hádam všetkých tam idem, či čo. My sme boli nachystaní za chvíľočku. A to je presne to, o čom hovorím, keď sa aj sústredíme na ten rozvoj tých komunikácií, tak sa vlastne využívam metódy alebo formy. Ja nevravím, že tá reč môže u každého dieťaťa nabehnúť hneď,
Deti môžu začať rozprávať neskôr, môžu mať 5-6 rokov a v podstate využívam vždy možnosti podľa toho, ako je to dieťa orientované. Či ja využijem napríklad vizualizáciu, alebo využijem nejakú kartičku, alebo mu budem napríklad na reálnych predmetoch ukazovať, že toto je stôl a budem mu takto opakovať dookola, aby si to zafixoval. Ale aj u detí, kde tá reč vlastne nenabieha alebo nenabiehne vôbec, sa dá nájsť vlastne spôsob, akým spôsobom budeme s ním komunikovať. Tam sa dajú napríklad využiť nejaké signály, to sa dá normálne odsledovať, že čo to dieťa vlastne potrebuje. To mám tiež vlastne zažité, alebo nie som veľmi za taký ten klasický, taký ten kartičkový systém u dospelých napríklad, alebo u detí, ktoré vlastne nekomunikujú, kde im presne akože dajú napríklad, že v obchode napríklad chlieb, maslo a má všade samé kartičky a keď idú vonku, tak ich má 30 a to dieťa podľa mňa nemôže ani vedieť, čo od neho chcú. Takže ja sa skôr vždy orientujem na výraz tváre. Toto mi asi pomohlo v niektorých veciach sa zdokonaliť vzhľadom na to, že mám vlastne poruchu autistického spektra, som sa naučila dokonale čítať výrazy tváre. Už robím diagnostiku aj vyučujúcim niektorým, ide to celkom dobre. Není to. Ale keď sa vlastne budeme orientovať len na tú komunikačnú schopnosť alebo tú zručnosť toho dieťaťa, s tým vlastne súvisí aj tá sociálna. Keď to dieťa docielime od toho dieťaťa nejakú taký ten stupeň toho porozumenia, tak to dieťa sa podľa mňa najlepšie učí v tom prirodzenom prostredí. Akože ja chápem, že niektoré veci, hlavne u malých detí, nejdú hneď, hej. Doma si dáte dýchové cvičenie, napríklad, má taký dobrý príklad, napríklad sociálneho nákupné centrum, hej. Dieťaťu vysvetľujete, idete do nákupného centra, je tam hluk, je tam veľa ľudí, svietia tam svetlá, neviem čo všetko možné. Trénujete doma týždeň, 2, možno že aj mesiac. A už ste tak presvedčení, že hádam, by to mohlo aj byť, že teda vyskúšame. Doma si dáte dýchové cvičenia, 1, 2, 3, predýchate, že ideme teda vyskúšať. Teraz prídete do nákupného centra a zistíte, že to vôbec nefunguje. Prejdete tam, dieťa sa vám hodí o zem, vrieská tam. Ako normálnemu dieťaťu by ste možno, že ho nejako spacifikovali, hej, kúpite mu nejakého oného mončiči tamto vonom, takého dráčiku, čo to je, Valtois, ale takéto dieťa nie. A teraz prídu tie tety všetky okolo a začnú, a také veľké, a toto robí, a ten náš autista malý ešte viacej pridáva decibely, už to vyzerá, že treba volať exorcistu pomaličky. A ja ako taký rodič, hej, taký, že nie dobrý rodič, lebo ja nevychovávam, iba vediem svoje dieťa, lebo mne je úplne jedno, som flegmatik. Čak čo ostáva už iba zdrapiť dieťa, neravím, že za krk rovno, hej, zobrať pod pazuchu a iba ho odniesť, lebo ja keby som mu tam vysvetľovala, napríklad tam budem mu tam obšírne tam vysvetľovať, že budem mu tam vysvetľovať napríklad, že teraz nemôžeš toto robiť a toto nerob a takto sa správaj. To podľa mňa nikdy nie je dobrá cesta vedenia, lebo to dieťa sa v podstate, ako ono rastie, tak u neho vlastne dozrieva tá centrálna nervová sústava a to dieťa sa v podstate zdokonaluje na tých svojich zručnostiach. Ono si to odpozerá. A nevravím, že to platí len u detí s Aspergerom, ale platí to aj u detí s detským autizmom, aj keď majú to intelekt možno, že priemer, alebo sú niekde nižšie, to neznamená, že to dieťa nikdy nenaučí. Ono, keď sa to bude trénovať a v prirodzenom prostredí, tak to dieťa vždy dosiahneme s ním nejaký taký bod, že by sme vlastne vedeli s ním nejakým spôsobom pracovať, aby sme boli obidve stránky vlastne spokojné. Hej. Něco důležitého. Už nič. Ještě zkus tam pracovat a zpátky, já myslím, že se to... Hej, asi všetko. Hej. Kolik máme ještě času? No už podle mě není čas, ale já to tady není míra. Čak, ale by ste mi dali, no mieru nemám. No však nemám mieru, však ste ma mali stopnúť. Kolik má vašich studentů? Tak to má 13:30. Tak jo, tak už jsme po. Nic na závěr se nepodmyslila. Nie. Dobře. Tak zase zkusíme jednu otázku z publika. Jo. Aj na stránke bežného vodu mám vlastne nejaké moje články.
Jo, tak já bych vám chtěla moc poděkovat, protože jsem taky nemám moc ráda abaterapii a je velmi osvěžující tak slyšet v českém prostoru, protože to moc nezaznívá. Tak bych se právě chtěla zeptat, jestli máte třeba v praxi nějaký jako problém s těmi kolegy, když jako vlastně zastáváte tady tenhle postoj, nebo obecně jak na to reagují vlastně potom ti spolupracovníci, jestli se někdy vyslovíte i vyloženě takhle, že jako třeba myslím si, že abaterapie není nejlepší a tak. Děkuju. Poviem rýchlo. Bola tam taká situácia, že mi vysvetľovala vyučujúca, teda abaterapeutka, že autista, keď sa bude učiť komunikačnú zručnosť, že keď pôjde niekomu na návštevu, tak si má zapisovať, čo sa dozvedel. Ako ja jej hovorím, však že by ma v živote nenapadla takáto volovina, aby som si zapisovala, čo som sa dozvedela. Tak akože skoro som letela zo skúšky, ale prežila som to, zatiaľ som sa ešte otriasla, zatiaľ je to v pohode. Ale tento rok som si nedala žiaden jej predmet pre istotu, lebo dokáže abu trepať ešte do pracovného vyučovania. Takže sa jej vyhýbam oblúkom radšej pre istotu. A čo sa týka kolegov, ja nepracujem s ľuďmi, ktorí uznávajú abaterapiu, ja sa im vyhýbam. Ja mám, Vierka, našťastie, my sme také rovnaké vlnovej dĺžke, tak ja sa im radšej vyhýbam, aby som nepúšla do konfliktu, lebo ja si poviem, čo ja akože si myslím a na rovinu a jednoducho, tá abaterapia ma jednoducho uráža. Uráža mňa ako autistu a podľa mňa je to strašný druh terapie, ktoré podľa mňa fakt ničí to autistické ja. Jako zahraniční autisté dokonce píší, který abou prošli, že to bylo týrání. A když tak vydržte tady, v 15:45 bude paní Krumová, která bude mluvit o senzorické integraci a to si myslím, kromě Sunrise, že tak jako jediný, co není invazivní. No, tak vydržte. Tak ještě jednou poprosím potlesk pro Vladimíru Prokajovou. Děkujeme.